Pekné popoludnie prajem všetkým. Dovolte, aby som vás srdečne privítala rodičov, starých rodičov, krstné mamy, krstných otcov, proste všetkých, ktorí ste prišli. Samozrejme, dovolte mi pozdraviť aj pani riaditeľku Števčinovú, ktorá sa prišla pozrieť. My vám dnes predstavíme predstavenie hudobno-dramatické divadlo, ktoré jednak vymysleli, jednak naštudovali žiaci z našej medzinárodnej triedy a toto je vlastne ich výstup, za ktorý budú hodnotení na záver školského roka, čiže za toto predstavenie dostanú známku. Dovolte mi, aby som zároveň pozdravila pána Pavla Janíčka, ktorý napísal hudbu k tomuto predstaveniu. Je to ináč už 4. naštudovanie Žltej lálie. Samozrejme, pán Jan Botto, ten už nežije, ale môj ocino, pán Pavol Janíček, žije. Bohužiaľ, nemohol sa zúčastniť tohto predstavenia, pretože je vážne chorý, takže aspoň takto ho pozdravujem a verím, že si potom pozrie toto predstavenie prostredníctvom videozáznamu. Dovolte, aby som zaželala veľa zdaru žiakom zo 6. I. Verím, že sa im dielo podarí, pretože sme ho nacvičovali dosť dlhé obdobie a veľa úsilia dali do tohto predstavenia. Takže začíname. Dália smutno vzdychá, hlavku moju trnie pichá, a nožičky oheň váli, pomôžte mi v mojom žiali, pomôžte mi v mojom žiali, Adamko, Alexandra Táborecká, Hanna, Anna Matulová, mama, Sofia Žilinčanová, čert, Saša Astalošová, réžia, Zara Mária Knižka a Ela Rybárová, scenaristky, Ľuboslava Jasenčáková a Dominika Kováčová, na husle hra Ľuboslava Jasenčáková a ja rozprávač Natália Diaková. Dália smutno vzdychá, hlavku moju trnie pichá, a nožičky oheň váli, pomôžte mi v mojom žali, pomôžte mi v mojom žali, Za horami, za dolami žila raz jedna Evička. Bola to švárna dievčina, ktorá bola v dedine veľmi obľúbená a s láskou sa starala o svoje pávy.
dedine býval aj Adamko. Adamko s Evičkou sa veľmi milovali. Doposiaľ sa nikto v dedine nemal navzájom tak rád. Žili v malebnej dedinke menom Poniky. Evička bola najkrajším dievčaťom z dediny. Nosila krásne šaty a ligotavé šperky. Jej najvernejšou kamarátkou bola Hana. Navonok sa tvárila ako milé a nežné dievča, ale vo vnútri cítila závisť voči Evičke. Hana závidela Evičke takmer všetko. Frajera, šperky, oblečenie, krásu. S Evičkou žila aj jej mama, ktorá trpela vážnou chorobou, ktorú sa lekárom nedarilo liečiť už celé týždne. Evička, podala by si mi prosím pohár vody. Nie je mi dobre, točí sa mi hlava. Jasné, mami, hneď som naspäť. Nech sa ti páči. Ďakujem. Evička, cítim, že sa blíži môj koniec. Evička, Mami? vždy tu budem s tebou, Ale- len nie ako živý človek. Počúvaj ma. Vždy tu budem s tebou, ale nerozprávaj sa s Hanou. Není to dobrý človek. Ale mama, ona je moja obľúbená kamarátka. Mama! Evička, neplač. Zoberieme sa a bude nám dobre.
zakázali, na zem nebo prisahali. Oni budú večne svoji. Ani smrť ich nerozvojí. Adamko a Evička sa pár dní po svadbe rozhodli postaviť si dom. Evička, nie je mi dobre. Bolí ma hlava. Išla by si nazbierať čistec do lesíčka, prosím? Jasné, Adamko, pôjdem nazbierať čistec do lesíčka a možno nájdem aj také huby do tej našej polievky. Za chvíľu som naspäť. Ahoj. Dobre, ahoj. A nezabudni si mobil. Mobil v 19. storočí? Haló? Nie je. Išla nazbierať čistec do lesíčka. Nie je mi dobre. Aha, a nehovorila náhodou, že pôjde nazbierať aj huby? No áno. No vidíš, to je bude trvať dlho. Vieš čo? Prídem teda ja. Viem navariť výborný čajík, ktorý ťa hneď postaví na nohy. Dobre, ďakujem. Ahoj. Vstup, Hana, a sadni si. Vieš čo, ja ti idem rovno navariť ten čaj. Dobre? Dobre, ďakujem. Keď ho nemôže mať ja, nebude ho mať nikto. Nalej mu do čaju jed. Tak, nech sa páči. Ďakujem, Hana. Je veľmi dobrý. Ale si istá, že si použila správne byliny? Slow.
Joj. Zakryť. Čo sa to tu stalo? Hovorila som tej Eve, dávaj si pozor na Hanu. Nie je to dobrá kamarátka, ale ona nie. Prvý mesiac, čo hodina, žena muža pripomína. Druhý mesiac, čo deň to deň, a na tretí, raz za týždeň. Už sa hrobček uľahína, žena muža zapomína. Sotva hrobček uľahnutý, už je Adam zabudnutý. A Evička, Savočka, vzniká tu jak
Počuj, mám na teba jednu prosbu. Počúvam. Vieš čo, mám takú kamarátku. Je pekná, milá, no proste vždy mala všetko, čo chcela. Dokonca mi prebrala aj frajera, ale ten už je našťastie mŕtvý. Tak to potom náhodou není v pohode? No, ani nie. Vieš, ona s ním zložila takú divnú prísahu. Potrebujem, aby ju porušila. Takže chceš, aby sa do mňa zaľúbila? Áno, presne. Čo sa to tu deje? Ja neviem, ako to skončí. Nemôžem sa na to pozerať. Tak ďakujem. Nemáš za čo. Slovačku. Som Rich. Dobrý deň, poďte ďalej. Čo by ste radi? Hľadám cestu do mesta. Pomôžete mi? Áno, poďte so mnou. Tadiaľ to vedie cesta cez potok. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Dobrý deň, ako vám zase pomôžem? Cez potok nevedie žiadna lávka ani most. Poďte so mnou, ukážem vám druhú cestu. Tadiaľ to vedie ďalšia cesta. Ďakujem za tvoju službu. Mám tam 5 zlatých peňazí. Ďakujem. Evička, nezabúdaj na prísahu s Adamom a nerozprávaj sa s Hanou. Mama, mami. Euka, otvor. Ahoj, Hana, čo by si rada? Poď ďalej a sadni si. Kto bol ten pán? Tak jeden pán v čiernom fračku. Naozaj? A čo chcel? Aby som mu ukázala cestu do mesta a dokonca mi dal aj 5 grošov. Evička, on by si ťa možno chcel zobrať za ženu. Neviem, vieš, ja mám ešte tú
prísahu s tým mojim Adamkom. Ani nebola by som rada, keby som ju porušila. Euka, ale však veď si ešte musíš užívať život. Musíš kašľať na Adama, on už je dávno mŕtvy. Vieš čo, Hana, porozmýšľam ešte nad tým a uvidím. Pamätaj na moje slova. Áno, Hana, maj sa. Ahoj. Prešlo niekoľko dní a čudný pán začal k Evičke chodiť čoraz častejšie. Ona si ale nevšimla jeho kopytá. Euka, ja ťa mám veľmi rád. Čo keby sme sa zobrali? Vieš, neviem, či je to dobrý nápad. Dal by som ti kopy zlata, striebra, všetkoho, čo by si prijala. Bola by si bohatá pani zo zámku. Kto by si taký život neprijal? No, tak teda dobre. Čakaj, večer prídem na koči pre teba. Áno, budem. Ahoj. Čau. Evička čakala na lavičke pred domom až do noci. Je mi zima, ďalej budem čakať vo vnútri, pri ohni. Poďže, milý, poďže ku mne, bo sa srdce trasie vo mne. Ženo, uzmadnuká, on tvoj Adam ide von. Ide spod prahu. Či zdržala prísahu? Jej, kohútiky, spievajte, zamoriť ma nedajte. Letí, milý, ku mne, lebo hnedky bude po mne. Idem, moja žena. Už som tu von pokolená. Idem spod prahu. Či zdržala prísahu?
máš? Žena moja, či ma znáš? Ach, čo to máš za podobu? Evka, ako z hrobu. Ani uši, ani oči. Podzemov je svet taký. Oči ani uši tam netreba. Tam sú svoji vedľa seba. Len, či si to ty, Adamko? Tvár bez nosa, dlhé zuby. A čože tak hrkáš nimi? Huj od zimy. Oheň, plameň je studený pre skráhnutých mŕtvych hostí. Tak príď zajtra na slniečko, to i mŕtvú zem ohrieva. Nie, na tvoje srdiečko, priam, kým kohút nezaspieva. Jaj, nechoď, bojím sa ťa. Moja ľúba, čo máš z báťa? Boj sa, že noči neboj, ty si raz moja a ja tvoj. Potom.
troška doprava. Stojí, stojí mohyla, na mohyle zlá chvíľa. Na mohyle trník rastie a v tom trník rastie, kvety rozbíja. Eura žltá lalia. Prichodí kňa pohľady. Vidíme hore na mohylu, tam poteší svoju milu. On jej dáš na ňu plej. A z neho potom nesmeje. Poďte viac. Ideme. Moju trnie tichá je. A nožičky oheň páli, pomôžte mi v mojom žiali, pomôžte mi v mojom žiali. Hlavku moju trnie tichá je. A nožičky oheň páli, pomôžte mi v mojom žiali, pomôžte mi v mojom žiali. Vážení rodičia, starí rodičia, milí kolegovia, kolegyne, všetci hostia, dovolte mi, aby som v tejto chvíli poďakovala našim šiestakom za krásny umelecký zážitok. Ďakujeme, že ste nám spríjemnili tento letný deň, krásnu nedeľu. Ďakujem vám, že ste venovali toľko času príprave na toto predstavenie. Svedčí o tom, že ste naozaj veľmi šikovní a že môžeme sa tešiť do budúcna na ďalšie vaše krásne výkony. Aspoň dúfam, že sa ešte stretneme, kým budete deviatáci pri ďalších takýchto krásnych vystúpeniach. A v tejto chvíli mi dovolte poďakovať mojim kolegyniam, ktoré sa podieľali na príprave tohto predstavenia, pretože to naozaj nie je žiadna sranda. Nacvičiť niečo také, aj keď sa to možno nezdá na prvý pohľad, ale je to tak. Takže v prvom rade Dianke, aspoň malou kytičkou, ďakujem veľmi pekne. A
Poďte. Takisto Janke Zacharovskej, ale ešte by som prosila aj Maťku Skaličanovú, ktorá sa podielala na príprave kulís. A Tak ja môžem povedať, že pani učiteľke Halajovej a vlastne celému týmu, ktorý sa ako aspoň malou troškou vždy podielal na tom, aby nám dneska deti toto predviedli. V tejto chvíli už prajem vám všetkým a zároveň aj ďakujem, že ste sa v takom hojnom počte prišli pozrieť. Prajem vám ešte pekné popoludne alebo večer a keďže už asi nebudeme spolu, tak krásne leto a užite si prázdniny a potom sa zasa stretneme pri takejto dobrej práci. Pani Šilka... Ja ešte by som chcela poďakovať, lebo bez tých ľudí by to nešlo, takže veľmi pekne ďakujem Atimu Berešovi a Hogofogo, že nám vlastne poskytli svoje priestory. Zároveň chcem poďakovať aj pánu Rybárovi, ktorý zabezpečil ozvučenie, video. A ja nepoznám všetky mená, povedal mi, že nejaký chlapec nám tu zapožičal svoje porty a takže, aby sa nikto neurazil všetkým, naozaj ďakujem aj všetkým rodičom, ktorí vlastne nám pomohli s týmto, takže bez vás by to nešlo. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Pani Šilka Javorčíková, a my by sme vás chceli vyzvať na pódium, lebo aj my by sme si pre vás pripravili tiež také prekvapenia. Tak ďakujeme za všetko, čo ste pre nás urobili. Poďte tak rovnako ako pani Šilka. Ja smutno vzdychá, Hlavku moju trnie pichá, A nožičky oheň páli, pomôžte mi v mojom žiali, pomôžte mi v mojom žiali, Rovnako, keď je pani Šilka.